Čaute všetci, ja som Ondrej, tí, ktorí ma nepoznáte, prevádzkujem ihrisko Military Paintball a už v podstate druhý rok tiež airsoftové ihrisko Labyrint. A dnes som si pripravil pre vás niekoľko zbraní a chcel by som sa rozprávať vlastne, porovnať paintball a airsoft. Pretože viac menej nevidel som ešte na internete poriadne video, kde sa tieto konkrétne športy porovnajú. Obidva sú to výborné športy. Ja si vždy zahrám rád airsoft a možno, že ešte o čosi radšej si zahrám Macfed Paintball a možno pochopíte aj prečo za chvíľu. Aby ste vedeli, pravdepodobne som hral airsoft už skôr ako tí, čo pozeráš toto video. Možno, že je to 20 rokov dozadu, čo som ho hral a opäť som sa k nemu vracal, čiže hrával som ho. Ale častejšie som hrával samozrejme paintball a konkrétne Macfed Paintball. Tu môžete napríklad vidieť Macfed Paintballu zbraň. A z nejakého dôvodu na internete väčšina videí porovnáva paintball s airsoftom, iba tie paintballové zbrane, ktoré majú ešte tú klasickú bambulu hore, ktorú poznáte z tých komerčných ihrísk. A vyčítajú tým zbraniam, že nie sú realistické a tak ďalej. Ale veď práve preto je tu, a už dosť dávno je tu tá vlastne odnož paintballu, ktorá sa nazýva Macfed Paintball. Macfed preto, že tie zbranie sú plnené zásobníkmi, čiže magazín fed. A vlastne ide o realizmus. Tým airsoftovým hráčom tiež ide o realizmus. Môžete vidieť, majú takmer realistické repliky zbraní. Asi všetky, v airsofte sú asi všetky prevedenia, pretože ten projektil je maličký a dokážu to spracovať do tej zbraní, proste do tej repliky to tam vedia schovať, ten mechanizmus, do akejkoľvek, či už pištole, alebo malé SMGčka, alebo kalašníkov, alebo štvorka, ako tu vidíte, to je 7-4. Ale nezabúdajte, že Macfed takisto má kalašníkov, Macfed Paintball má kalašníkov, má tu M4, má pištole, no aj Glock, všetko tam nájdete. A čo nemá, tak to si vie každý vyrobiť. Snajperky máme rovnaké ako jednak jednej s realistickými snajperkami. Je ich možno menej tých replík, ale tomu sa dostaneme vlastne neskôr. Takže začneme s tým airsoftom. Airsoft začneme muníciou. Pozrite sa. Toto sú klasické BBčka, tu mám 25 nachystané, čiže airsoftové zbranie, to sú tieto. Strieľajú tie BBčka, ktoré si nabíjate do zásobníka. Tu mám dva druhy zásobníkov, dva druhy zbraní. Tento zásobník je high cap, vlastne spracuje sa tam až 500 rán, ktoré sa tam vlastne nasypú. Takto, to si tam nasypete a občas musíte ten zásobník v boji trošku poštekliť od spodu, on sa naťahuje vlastne tu dole. Tak keď už hovorím o tom realizme, tak takto to vyzerá, oni to musíme to naťahovať a tak až potom vieme strieľať. Čo sa týka pohonu zbrane, airsoftové zbrane, väčšina z nich stále beží na elektriku a teda sa tam dáva batéria, ktorú musíte deň vopred nabiť, alebo odporúča sa. Vyzerá to asi takto, do tohto kalašníkova ide, senka sa schová tuto hore. Ale niektorým to ide do pažby alebo kdekoľvek, niekto si to môže aj vonku nalepiť, keď má nejakú špeciálnu batériu. M4, táto konkrétna to má schované vlastne tu vzadu. K nej už mám vlastne midcapový zásobník, tam je 120, zhruba 120 BBčiek a tie sa plnia plničkou. Sú aj také väčšie plničky, sú rôzne plničky, môžete to plniť takto, nasypete to sem a proste to tam naplniť na dvakrát asi s touto. Alebo máte veľkú, rýchlo plničku, ktorou otočíte a ten zásobník rýchlo naplníte. 120 rán. Samozrejme sú aj reelcapové zásobníky pre airsoft, ktoré ja by som preferoval, keď už teda chceme napodobňať realizmus, tak ja by som preferoval hlavne tie reelcapové. A tie vyzerajú takisto ako tieto, je tam pružina, vyzerajú jak midcap, alebo stredne veľké, a tam ich je 30 alebo podobný počet, 33 tých BBčiek, proste kvôli realizmu. No len teraz koľkí ľudia s tým hrávajú, alebo málo sa s tým hrá, takže to by som zase vyzdvihol pri Macfede. Máte proste Macfedovú zbraň a tam máte realistický zásobník, do ktorého proste neexistuje cesta, ako napcháte viac ako
ako nejakých tých 20 až 30 nábojov. Zásobníky sú o čosi väčšie, aby napratali, viete strieľať čokoľvek, viete strieľať či už klasické paintballové guličky, ktoré vás vidú asi najlacnejšie, viete strieľať projektíly, viete strieľať gumené projektíly a rôzne tvarované projektíly na domobranu a tak ďalej. Takže toto konkrétne je zbraň EMF 200, ktorú používam ja, keď chodím vlastne na Macfedové hry. No a ako som spomínal, ja vám ukážem aj na kameru, čo všetko sa z toho dá strieľať. Idem asi bližšie. Klasické guličky poznáte, to ani nemusím ukazovať. A tuto mám HS projektily, český výrobca. Český výrobca, toto sú tie projektily, rôzne druhy a rôzne generácie. Guličky asi poznáte. Tieto projektily majú veľkú výhodu, sú oveľa presnejšie a ten dostrel výrazne zväčšujú, takže my už v podstate na tých akciách používame, na tých väčších akciách iba tieto projektily. Dostrel je tam tak reálny, efektívny 60 metrov a s vyladenou zbraňou, s optikou trafíte tých 80 plus metrov. Takže dá sa to v podstate, možno, že je to aj presnejšie ako Airsoft, takže záleží od toho, kto ako s tou zbraňou vie narábať a ako je tá zbraň vyladená. Poďme naspäť tomu Airsoftu. Pri Airsofte dôležitá je, hlavne keď hráte tieto bojové športy, dôležitá je vlastne ochrana, aby ste sa chránili. To je najdôležitejšie a najdôležitejšie je chrániť oči. Pri Airsofte stačí používať nejaké airsoftové okuliare. K tomu samozrejme hráči si dávajú ešte masku, vyzerá to asi takto. A chránia si oči a hlavne zuby. Pri paintballe je to trošku iné. Ja inak odporúčam aj paintballovú masku aj do Airsoftu, ja sám ju používam, lebo v paintballe ste či už takáto maska, alebo ja používam Virtue aj s kamerou na hore. A tá maska vám nielenže sa nezahmlieva, lebo má dvojité kvalitné sklo. Ja mám povedzme aj HDR, čiže mi zlepšuje mi kvalitu farieb, lepšie vidím toto sklo. Tie sklá si viem vymeniť, keď je moc slnečno, mám aj čierne sklo. Mám priesvitné, keby som išiel do tmy a podobne. A ide o to, že tá maska vás chráni dokonale, či už na Airsofte alebo aj na paintballe, pretože paintball má asi 10-násobne viac joulov. Poďme k tomu, že tie Airsoftky, možno poznáte, sa vždy na začiatku hry musia zmerať, keď idete na ihrisko, merajú vám to a každé ihrisko si určuje tie svoje limity. Povedzme, pištol môže mať 1 joule a tie pušky alebo dlhé zbrane môžu mať už 2 a nejaké tie snajperky 3 jouly možno, alebo 4. To už záleží od eventu a od usporiadateľa. Kdežto ten paintball, tam sa meria hlavne FPS, pretože gramáž tých projektilov, či už máte tvarované projektily alebo paintballové guličky, je väčšinou 3 gramy, ak sa nejedná o menšie kalibre, alebo máme aj menšie kalibre. Tiež tie pištole používajú 50 kaliber alebo 43, ak sa nemýlim, čo je zhruba 1 cm. Airsoftové majú 6 mm BBčka, viac menej. Novrič teraz spravil nejaký väčší kaliber pre určité zbranie a tiež je to nejaká taká novinka. No a ten paintball má vlastne tých joulov, keďže projektil váži 3 gramy, má tých zhruba 12 až 15 joulov. Čiže 8 až 10 krát toľko, čo má Airsoft. Preto môžete hrať Airsoft v paintballovej maske, ale nie opačne s Airsoftovými okuliármi moc na paintball nechoďte, lebo to by pri prvom výstrele skončili a možno aj vaše oko. Takže úplne bezpečné športy, pokiaľ si chránite zrak a teda tie zuby ešte na tom Airsofte. Pri paintballe je to automatické. Preto ja neviem, v tom Airsofte veľakrát počujem, nestrieľajte do hlavy alebo niečo podobné. V paintballe je to úplne bezpečné, do hlavy to dokonca ani neboli, lebo tá maska je tvrdá. Takže je úplne v pohode. Ja tu v podstate improvizujem, budem vám ukazovať nejaké veci, čo sa týka zásobníkov toho Macfedu. Pozrite sa na to. Toto je Planet Eclipse zásobník. Tie zásobníky sa naťahujú, je na to kľúč, ale kto
kto má 3D tlačiare, napríklad ja som si vyrobil taký zlepšovák, viem ich natiahnuť takto rýchlejšie. A nabíjajú sa, pri Airsofte sme si ukázali, nabíjajú sa plničkou a tu proste je potrebné ten zásobník naplniť ručne. Tak ako v realite, proste náboje tam musíte navkladať proste ručne. Projektily musíte mať v správnom smere a guličky stačí nasypať, oni si nájdú svoje miesto, takže to nie je také zdĺhavé. Proste keď hráte iba s gulami, nasypete to tam, vyhádžete, ktoré sú navyše, zavrete, hotové. Zásobník sa sám aktivuje, keď ho nabijete a tento konkrétny má aj ochranu proti dažďu. Viem si ho zavrieť, keby pršalo, tak tie gule nezvlhnú. Takže je to úplne super. Asi neviem vynachváliť túto 200 a okrem toho zbranie, dneska tu mal prísť Maník z Nemecka, ktorý má T15, tu som chcel ukázať na kameru, ale bohužiaľ nedošiel. Mohli sme si dať 1 versus 1, možno, že sa niečo stalo, neprišiel. Škoda, na budúce snáď. Ja dúfam, že som vám pomohol sa trošku zorientovať v týchto dvoch športoch a porovnať si ich. A na záver by som vám ešte ukázal video streľby z obidvoch zbraní, aj z airsoftky, aj z paintballky. Na krátku, aj na dlhú vzdialenosť budem strieľať na plechovku. Tak si porovnajte ten impact. A ešte by som dodal, že kto si chce vyskúšať airsoft alebo Macfed paintball alebo paintball, stačí sa ozvať. Máme vlastne s kolegom najväčšie airsoftové ihrisko na Slovensku, tiež ihrisko roka. Je to Labyrint, v ktorom sa hráva okrem airsoftu aj ten Macfed paintball. Konkrétne v novembri tam budeme hrať operáciu Cobra, kam vás tiež pozývam. Určite sa oplatí zúčastniť tej hry. Bude sa tam hrať prevažne Macfed paintball a kto si to chce vyskúšať, ideálna príležitosť. Čaute, pozrite si to video.